Dobrého zdravia všetkým pri sledovaní ďalšej časti hry Civilizácia 5 Brave New World, kde hrám za Československo. Tak, opäť som stlačil F9 demografiu, hrubý domáci produkt, čiže výroba najlepšia na svete, approval tiež asi, potom tu máme Frantíkov na Francúzsko na prvých troch popredných miestach v populácii s armádou a so vzdelanosťou, čo je vcelku nebezpečné. Ono sú nejakí Angláni, Poliaci a ešte raz Angláni. No, tento svet smeruje do záhuby, pretože keď ja si tu dám vieru, tak mám 8 civilizácií, z toho 5 má vieru a ten, kto nemá vieru, sú Američania. No ale s nimi nebudem veľmi spolupracovať alebo nejako v miery, pretože sú slabí, už im Maďari obsadili hlavné mesto. A potom druhá civilizácia, ktorá nemá vieru, sú Nemci, ale tých sa chystám práve anektovať. A tretí sú Frantíci, ale tí majú veľa vedy, tým pádom sú nebezpeční a musím ich zničiť. No a ostatné civilizácie musím zničiť už len preto, že majú inú vieru než ja, aby mi ju šírili do miest, čo mi leze na nervy. Takže, tu mám nejakých barbarov, rýchlo si tam skočím na tréning, kým sa mi doliečia títo šermiari. A už sa vrhnem na tých lamerov, na Nemcov. Tak, týchto ešte nechám doliečiť jedno kolo. A mám zapnutý auto end turn. Nemecko zosmiešnilo verejne zavrhlo Francúzsko. Teológia, OK. Teraz na prd, by sa to aj celku zišlo, ale zase mi Nemčúri zobrali, no to teraz ma nahnevali. Mi zobrali tých barbarov. Za to mu vyhlásim z fleku vojnu, nebudem na nič čakať. Vás nun, veľký kulový. Vyzdrabiť na štartovaní. Unter die Erde bringen. Jan Natürlich, takže ma dostaneš pod zem. OK, tak to uvidíme, pán vedúci. Ešte uvidíme, jak moje vojska napochodujú do Berlína. Jak sa mi budeš kláňať. Svojmu vodcovi. Aj keď so slovom vodca by som mal byť opatrný, to už tu v histórii raz bolo. A nedopadlo to až tak úplne dobre. Tak, kde mám nejakého generála? Nemám žiadneho? 300 hrmených. Čo ty sa tu poflakuješ? Aha, kolega Martyr mi spomenul, že tu by som... Aha, ešte si musím auto enter vypnúť. Kolega Martyr spomenul, že by som si tu mal pridať nejakých ľudí na ten kopec s vierou, takže mám 25 viery. A to bolo už v minulej časti. Čiže už tam takto je zaparkovaný, OK. A dám ho zamknúť, aby som mal tých plus 8 viery istých. Čiže, tu budem pokračovať v odhaľovaní. A tu si budem musieť dávať bacha na Abyss Brave. Na tohto roboša a ešte mi vlezú asi na diamanty. A vlezie na diamanty ten lamer, ten bojovník. Dobre, kopijník sa musí dostať, či koľko ich tu mám, jednu mili jednotku, takže kopijníka musím poslať hore, aby mohol obsadzovať mesta. Tý tu prdní tým barbarom konečne. Dneska pijem čajík. Tak. Setup, bombard. Pokiaľ nezabudnem, tak sa budem snažiť všetky jednotky povýšené premenovávať na verných fanúšikov typu generál Merica, plukovník Martyr a spol. Tak. Mníchov 16, bojová sila. Ale neviem, prečo je to tak hlupo vymyslené, že keby jednotka s polovičnou silou, čiže osmičková, na mňa zautočila, tak mi zoberie... Teda jednotka s polovičnou silou, čiže silou 8, keby na mňa zautočila, mi zoberie niekoľko života a presne toľko mi vezme aj mesto, ale s dvojnásobnou silou, čiže so 16. No neviem, či to dáva zmysel to, čo som povedal, ale hlavne, že ja viem, o čom točím. Proste mesta majú polovičnú silu, zdá sa mi, než jednotky. Tak, no jasné, do scoutov. Ale tak, scouti sú tam na to, že by vydržali jednu šupu, možno dve. Thank you.
Ja nešiel tam na kopče, tak sa stane synom smrti. Sice to je lučišník a nie ten bojovník. Ale aj tak sa stane synom smrti. Jeho mamku skôr či neskôr spozná každý. Smrť. Dnes sa s ňou idú zoznámiť Nemci. V Mnichove už smrtka pobehuje hore dole. Tak, všetci títo piati sa s ňou tiež zoznámia. Jaký mám krásny pocit z toho, že Nemci chcípajú v húfoch. Neviem prečo. Moje táto hra nabadá k tomu. K agresivite asi. No, mohol by som na Nemčurov ísť tak, že im vypálim tieto luxusné suroviny. Jedny, druhé. Tretie. Čo znamená minus 12 šťastných ľudí. A keďže majú 3 mesta, tak by sa mohli dostať do minusu so šťastlivcami. A každý jeden minus znižuje o 2% bojovú silu jednotiek. No a tak zatiaľ to ešte nechám tak. Myslím, že to aj nebudem pri Mníchove potrebovať, ani pri Hamburgu. No a pri Berlíne uvidíme. Aj keď Berlín už potom bude sám za seba bojovať, už to nebudú 3 mesta, už bude len jedno. A to má sám, a Berlín má ako hlavné mesto sám o sebe dosť vysoký počet šťastných. No, Poliaci ma teraz naštartovali. Notre Dame mal byť môj, plus 10 šťastných, 300 hrmených. Kde je ďalší tábor, toto nič. Normálne som nahnevaný, jak, neviem, kedy som to bol nahnevaný. Naposledy. Tak, koho tu dáme? Dáme zatiaľ kapitán Martyr. KTP, KPT. A dáme, že Martyr. Hop. Tak, accept. Ešte tady by tu mal byť generál Merica, nie? Či jak? Už ani neviem, ktorý to je. No, to je jedno. Seta Bombard. S tými trebušetami na mesto. Majú dosť veľký mestský damage. Ty ho doťukneš, výborne. No, ešte si počkám. Martyr Composite Bowman. Tak, jemu dáme do otvoreného priestranstva, bum. Nepotrebujem byť veľmi na dostrel Berlína a lučišníka, ktorý tam bol. Takže zatiaľ sa budem držať trošku ďalej od nich. Sledujem, že sa zmenila aj bojová hudba česká. By som čakal, že kdož sú boží bojovníci, nie? A veľký kulový tu hrá nejaký fidlikant. No dobre, tak v Bratislave dostávali dačo. National Epic, dám im tu. Amfiteátr zdarmo, dám im Garden, alebo najprv National Epic, potom Garden. Aj keď no, asi nestihnem postaviť to National Epic, pretože na National Epic musí mať v každom meste monument. A ja za chvíľku budem anektovať v ďalšom ťahu. Anektujem ich. Ježišmarie. Škodlivý čaj. Toto sa mi s kolou a whisky nestalo. Čo, chce otvoriť hranice? Za jeden peniaz? Si sa zbláznil, ne? Abo čo? Tu ti predám ti konia a daj mi ty jeden peniaz. Nechceš to chodiť. Tých Nemčurov, tu ten Mníchov anektujeme, jak Rusi anektovali Krym. Ježiš, ten čo tu lieta, je glamer. Nič moc toto. Roboš. Buch. Teba čo dáme? To nie je hotové? Aha. To tam boli asi barbari, alebo čo? Dobre, čiže jeden lukostrelec by mohol ostať aj tu vzadu, nie? Tu je toho dosť, toho bordelu. No,
Bombard. Mnichov je jasný. Tu som ešte dostal skúsenosti, ale kebyže teraz strelím na mnichov, tak si tak ho nezrania a skúsenosti mi nepribudnú, takže už je to zbytočné. V prípade, že by to niekoho zaujímalo. Tak, mnichov asi anektujem najprv ako pupetu takzvanú, pretože chcem dostávať v Bratislave ten National Epic. Všetky tri mesta dám ako pupety. To znamená, že budú pre mňa pracovať, budú mi pridávať všetky vedy a tieto srandy a budú mi znižovať nešťastných ľudí, alebo teda šťastných ľudí, čiže pridávať nešťastných, ale nebudú sa rátať k počtu napríklad tých monumentov a spol. Čiže 7 nešťastných. A nekde 10, no dám 7. V pohode. Tak. Jak to, že sa mi to neznížilo? 20. Ja, aha, lebo 7 nešťastných, ale tu mám plus 2 suroviny asi, takže to vlastne ostalo na tom istom počte. To je OK potom. Čo tu je? Jo, City become religious. To je fajné, že moje city, čiže mníchov. Čiže, aj by som to premenoval na niečo, ale muselo by to byť pripojené ku mne. Zatiaľ kolónia. Jak ti všem podobá moja oferta? No, tvoja oferta všem mi podobá, takže chcem túto farbivo. Super. To sú ďalší 4 šťastní. Rusi nemajú radi Frančíkov, no, sa to tam pekne motá. To je riadný Groupon Sex. Tak. Tu mu jednu čapni, strel mu. Dobre. Sice stojí v bažinách, no ale to nevadí. Á, tu je generál. A musím povedať, že tá nemecká obrana niž moc. Čo to tu je, čo to tu je? Tu je, aha. Tu je borec, boh. Takto sa to robí. Dám si, že budem liečiť ostatných dookola. Dobre, ďalší ťah. Hamburg vypáli kam? A som myslel, že tu. A toto je najslabšia jednotka. Čo do obrany. Takže ide po nej. Dobre, tak ty to vypál do lesa ešte raz. Dúfam, že tu doťukneš. Nedoťukol normálne. Tak, doťuknem ja. Útok cez rieku, nesadte sa. Á, generál sa mi vyprodukoval, super. Tak, dokončiť farmu. Tu sa vedúci postaví jeden, tu druhý. Hop. Setup do bombard. Tak, postavím sem scouta, dúfam, že po ňom pôjde. Hlupý Hamburg. Tak, Hamilkár Barka. Či Barča, či čo. Z Barče, ne? To Barče je tuším časť Košic. Či jak sa to volá. Kunec, nejako veľa katapultov. 3 katapulty, 2 lukostrelci. Toto možno vezmem rovno aj Maďarsko so sebou, ne? A Hamburg mi chce dať. Čo, ty si skadel? Však si ho dobijem sám, ne? Nechcem ťa, idem anektovať celého. Adie. Ešte ani boh nepomôže. Čo to je? Čo sa opovažujú po mne strieľať? Ej, ja budem musieť ísť cez rieku, čo? No, tak im vypálim. Tu, čo to tam mali? Pílu. Dobre, dám vám cotton a vy mi dáte zlato. Nič? Perly. I beg your pardon. Tak, 6 dukátov. No a víš, to by šlo. Certainly. OK, tak keď iste, tak iste. No isťa! Dobre, čiže tu sa nikam asi nedostanem, iba ak by som s Rusákmi si otvoril hranice, čo by som mohol? Zdrástuj. No zdrástuj, teta. Predalžaj. Predalžám. No nič. Nakazujem si. Idem dukat. Chceš? Kúp si na hrdelní. Rozumiete, niet. Medzi ruky. Tak dva. Čo? No. Договорились. A večer? OK.
Goodbye, do svidania. Hop, hop, hop. Dobre, čiže farma je postavená. Išiel by som tu radšej. A tu, aha. Kopr. Škoda, že to není hliník, ktorý sa odsťahoval do Humpolce. Je to meď. Dobre, tu vypálim tú, čo, tú pílu, čo som hovoril. Tak. Ej, síce teraz oni obyvá za útočia sem. 300 hrmených. Hamburg bude môj. Sa dolieč pekne. Tak. Krieť kúpec. Za 8 šťastí, či nešťastí, či 14, to je ešte stále OK. To mi vyjde aj na, na Berlín. Tak tu ma zaujímalo, či tam je ten tábor, alebo nie. Čiže sa tam pôjdeme mrknúť trochu. Si zabehnem stranou. City becomes religious. Super. Asi som, asi šírim vieru mečom, alebo čo. Aj som zabudol vlastne, čo tu mám zas. Beliefs, alebo your religion. Faith. Temple, temple. Aha, dobre. Okay. Chrámy treba stavať. Chrámy! Borobudur. To musím postaviť ja. 5 faith za kolo. To znamená, ak je 25x4, čiže 100%, tak potom 5x4, tak to je plus 20% viery. A ešte mi to dá aj troch misionárov zadarmo. A tí budú šíriť misionársku polohu po celej Európe. OK, to berem. Ešte, že nehrám za Švédov. Šírili v Švédsku trojku, sú akurát traja. Jedna z nich je misionárka. Čiže švédska trojka, to musia byť dve misionárky a remisionár. No nič. Dobre, barbarský tábor. No tu sa akurát zjavila. Aha ho. Ľaľa ho papľuha. Seta bom... Oj. Dáme koho? Tomcat. Zdravíme vlka. Teda vlastne kocúra. Bombard, boom. Tak, ty sa tu pozri. Nie, tam táborí. OK. Už ho zničilo, či nie, či čo? No, šikovný. Šikovný ten Tomcat, či kto to bol. Tomcat, Čechoslovak, trebušet. No dobre, tak, tu sa postavil na kopec. Teraz henten Berlín. Tak, tu by som si mohol dať fortify, do neho môže kľudne strieľať. Tento zlepší kone, ten druhý tiež potom, Roboš bude zlepšovať kone. Tak, dobre, Berlín je 21, je to síce silnejšie než Hamburg. A raz, dva, takže to letá posuniem sem. Lukostrelec nemôže strieľať z Berlína, lebo by strieľal cez les. Ó, dobre vidím, mestský štát mi pomáha. To sa mi dlho nestalo. A tu vidím, že Rusi tu majú to Holy Site, sväté miesto. Že by si dvihli produkciu toho. Produkciu viery. Dobre, čiže toto mesto je na placke, Grassland River, čiže lukostrelec nebude vedieť streliť po tomto scoutovi, ale mesto by mohlo vedieť, ale dám mu fortify. Túto milú jednotku tu ešte nechám, toto zatiaľ presuniem sem. Toto sem, ty vyber ten tábor. Generál, tu by mohol ísť, no pekne. Začína to vychádzať. Ide to presne podľa môjho Barbarossa plánu. Tak, kšeft s karavanou. Kam pošlem? Nemám to kam poslať. Do Tyre za 7. Nevezmi, to som mal plus 7, mám plus 14. Kšeftík mi dvihol príjem o 100%. Dobre, Hanoi Six New Natural Wonder. Nič také, nemáme. No, tu už je táborík, dobre. Čiže tam sú prachy pre mňa odložené. Nejaký robok sa motá, aha. Chce sa pridať do Československa? Dobre vidím, zbeh, nemecký zbeh. Ty kokso, ale ten Tyre tu vyslal jednotky. Dobre, sa mi to páči.
Tam pekne na ňo strieľaj, ty by si mohol zautočiť, môže sa rozbiť, aby si tam nemotal na hodu. To by bol prúser, keby Tyre obsadil Berlin, by ho asi aj zničil, sa mi zdá. Čo to, kde to je? Pre Boha! Pre Boha! Kde sa vzal? Tu sa vzal. Z tmy sa vyrútil. Ten lamer. Barbar. Dobre, pôjdeme ho poriešiť hneď. Tak. Jeden trebušet sem. Druhý sem. To dáme tu. Fortify. To sa zatiaľ približujú. Generál na nejaké také miesto, kde všade dosiahne, napríklad tu. Tu sem, ty môžem ísť tu. Fortify. A teba necháme ešte liečiť. No a tu si musím všimnúť, že kam zdrhne ten roboš. Teda ten roboš s Agzemenom. Dobre, tu páli po ňom, OK. V pohode. Strieľa je tam let. Tu sa pozerám dole. Ej, krásne ešte. Cez rieku útočia múdro. Ten čo sa to liečil? To bol jaký, kam to išlo teraz? Teraz to tu uskočilo a sa mi zdá, že vľavo dole. Idem sa tam. No. No, Old Faithful, tak to chcel nájsť, nie? Tu Hanoi a ešte aj títo chceli. Hanoi a Florencia, super. Čo robí Old Faithful, kde je? No, dve skúmavky, traja šťastný. Tie skúmavky nič moc, ale traja šťastný len tak z jedného polička, to je super. Dobre, Septa Bombard Berlin. Ej, a musím si dávať pozor, že by to neobsadili túto Ameriku. To by mohlo byť zlé. Touto strelou ho dostanem asi tak o tretinu dole. Teda o tretinu, kecam. No, skoro o polovicu. Touto strelou tiež o polovicu. A touto trochu. Takto. No neviem, ale asi do ňoho strelím len... Tam čakať, ty podsaň. Si do ňa strelom len s lúčišníkom. Potrebujem, aby jedna z týchto jednotiek cítla, alebo čo. Ale dobre, nemali by to zničiť s lúčišníkom a dvomi kopijníkmi, teda dobiť. Takže je to OK. Nič, risknem to. Pri najhoršom to bude berne. OK, čiže táto jednotka nebude útočiť. Wittenberg. No tak zaujímavé, kde je. Dobre. A zase sa uliečilo, to sú jakí borci. To má nejaký zákerný skill, že vyliečiť sa o 100%. The world's most progressive people. Poliaci, Napoleon, Francúzi až či Angličania, až potom ja, pre Boha, ja som len priemerný. Dobre, kde bol ten Wittenberg tu? Aha. Sa mi tu objavila jednotka, to za to sme sa skamošili hneď. OK. Čiže Berlín je môj. Ani to video tak veľa nezabralo. Času. Anektovanie Nemecka. A bum, už je moje. No, idem si sadnúť s vedúcim na čaj. Deutschland ist zerstört worden. Zerstört worden, či čo? Um die zukünftigen Jasné, jasné. Proste som vyhral, no. Tak čau. Som ja jednu čapol po krku. Dobre, nazdar vedúci. Tak. Dám create puppet. Sú to ďalší 8 nešťastní. Čiže z 15 šťastných sa mi to znížilo na... Dám heal. Na 7, čo je stále OK. Nemecko je z hry von. Tak. Kazimír III a Napoleon spolu bojujú. Tak Napoleon musím pozrieť dole. Denounce by. Ho denouncli Maďari, Angličania, Rusi a Poliaci. Čiže 4 z 5. Tým pádom, ja keď denouncnem Frantíkov,
Continue. Kde to je? Ich urazím, alebo vyjadrím nesúhlas s ich hnusnou vládou, tak všetci tí ostatní štyria si zlepšia mienku o mne. Takže napríklad Maďari, tam mám vysvietené, že we have denounced the same leader. Hej, druhý zelený svetlý bod v našej histórii. Tu Allied with Wittenberg, blablabla, Rusy ma majú radi, no bodaj vy ne. Tak, mám podozrivo veľa jednotiek, bolo to podozrivo ľahké. Pripojenie Nemecka. Takže to bude musieť nejako využiť. Mohol by som sa vrhnúť na Anglánov. Ale chcem byť kamoš s Ruskom, som sa rozhodol. Na konci tú vedúcu Katku si vezmem za ženu. A s kým ona je kamoška? They have early concerns about your warmongering. Neviem, prečo by si mali o mne mysleť, že som nejaký warmonger, nejaký vojnový štváč. Dislike warmonger. They overlook modest warmongering, blah, blah, blah. No tak som si anektoval Nemecko, no a čo? Som chcel byť prvý. Že by sa nezbláznili. Dobre, pošlem jednotky do miest zatiaľ. A rozmyslím si, že čo ďalej. Anek, či alert. Dám heal. Čo som dal? A ďalší ťah. Jelka! O, dano, Michael, šnú! Chujte sem to. To je aký kšeftár. Ja mu dám meď, hej, štyroch šťastných ľudí a on mi otvorí hranice. A čo tak meď a vymeň za zlato? Dám ti jeden dukaz za to, že si z Maďarska. O, tak si trhni nohou. Povedal. Ambasáda? OK. La France. Ja som ich nemal denouncnúť, keď po nich nejdem. No. Denouncli mňa. Tak ja denouncnem Frantíkov, lebo chcem byť s vami kamoš a vy mňa denouncnete. Tak tuším, že viem, kto bude môj ďalší cieľ. Anglicko. Dobre. Very well. Platuj a teda share my disgust with France. No, vidíš. By som zaboril svoj ksicht medzi tvoje ruky, veľmi rád. Dobre. Áno, aj títo majú radosť, že som nasratý na Francúzov, OK. Tak finta vyšla v dvoch bodoch z troch. Čo to je? Normálne, po mne idú hádzať sekery. Ja som chcel len svojich robošov naspäť. Nič iné. Oni mi hádžu sekery do ksichtu. Ty kokso, ten čo to tam hodil pre boha? Či to už som bol taký dobitý? Nejako málo života mám. Či kýďas. No ježiš, čo som teda stlačil. Skauta. Ty, jak mu dáš? Dobre, daj mu. Daj mu poriadne. Je to bejda. Kde je ten tábor ďalší? No zase tam. To stále objavuje. To je hrozné. Dolieč a tu bol ešte jeden táborík, nie? Len tie trebušety prd vidia, majú vidia o jedno menej, než by mali. Takže by som s nimi mal poslať nejakú jednotku, no a tak kašľam na to teraz. No, blablabla. Koľko ťahov v Bratislave? 10? To dobre vidím, som za 5 ťahov dobil toľko miest, či koľko, za koľko ťahov? Pre pocha. To pozri, už tu ide tento ruský misionár. Už tu chce dačo riešiť, šeftíky. Dobre, s Wittenbergom ja nemusím byť až taký, tak nemám sa kam pohnúť hromy a blesky. Kam by som išiel? Kam by som, pôjdem tu. Sa dolieč. Aha, tu musím Berlín pripojiť k sieti obchodnej. Tu je môj roboš, ešte si ho oslobodím. A hotov som. Tak, chcem mi to tu odskautiť. Setup bombard, umri. Setup a bombard nemôžem potom. Či môžem?
Čo tu je? Prachy od katky skončili, to mi je jedno. Košice vzrástli. OK. Praha za 10 ťahov Borodubur, či jak se to volá. Rozšírim vieru všade. U Anglánom tiež. Ani nemajú vieru vlastnú. Dobre vidím. Je to OK. Hop. Zase tam bude to motať, to je hrôza. Dobre, alert. Ty by si mohli sem. Potom ti dáme alert. Tak, tu dáme koho? Jak sa volá? Lurker. Čumil. Bomba, hop. Bombardovať. Tak, ty pôjdeš, teba som sa dať tu, aha. Dobre, tu mám veľkého inžiniera. Pozriem sa, či mám nejaký projekt. Nemám, samozrejme. To je teraz super. A keby som si odomkol piety... A nie, neodomknem. Čo by som mohol postaviť za jeden ťah? Tu mám oceľ, to nič. Mačkaj piču, Machu Picchu. Tomu hovorím mačkaj piču. 7 ťahov. No dám ho tu a vyskúšam si spomenúť v budúcom videu, že by som... Ej, bystubrej, kopíni vedľa trebušeta, no a tak nejako to prežijem. Vyskúšam si spomenúť v budúcom videu, že by som mal tu postaviť Machu Picchu, keď to vynaleznem, ale moment, teraz som spravil blbosť, tu potrebujem oceľ do vynalezať za jeden ťah, až potom gildy za 7. Dobre, tak tomu dám alert, poď sem, zzz. A bude spať v Berlíne. A jak tu postavím tie dve cesty, tak sa mi pripojí naraz Berlín, Mnichov a to tretie mesto. A neviem, ktoré to bolo, Hamburg. A k sieti a bude mať ešte viacej prachov, než mám. Budem celkom bohač. Teraz ma to teší. Hej, Poliaci vyzerajú nebezpečne, aké by mi chceli zrušiť katku, alebo čo? Longsword zmení, pike mení. Seta, bombard, boom. Tento by mi tiež mohol pomôcť, nie? Je na kopci, hej. Na kopci, tu ma prestrelí, kopec lesom. Dobre, to by mohol po ňom vypáliť. No má aj tento tire. Funguje ako taká obrana čiastočná. No a tu sú zase tí... Ježiš, sa tí množe ako bylky. Poďte sem. Poďte sem. Deti, poďte sem, choďte preč, na. Dobre, toto postavím. Nemôžem veľmi strebušetný hliadkovať, lebo vidia veľký kuloj. Tak, ty sa poď pozrieť, či tu je tábor. Či tu mám nejaké prachy. Aha, tento tu vypáli, super. Vystrel tam, neboj sa. Čo to je? To je ono, dobre. Tak. Tohto doliečiť, aj keď sa zase aktivuje o dva ťahy, no ale čo už. Tak, super. Aj tu, super. Dobre. Som rád, že Tyr je so mnou v aliancii. Konečne prvý mestský štát, ktorý pre mňa dá čo robiť. Okrem pasívneho pridávania, neviem čoho, toto mi pridáva šťastný ľudí dokonca. Dobre, čiže generál Merica môže byť povýšený na longswordsmana. OK, prachov máme dosť, prečo nie? Tak, tu si ešte asi počkám, doliečím sa. Tam alert. No. Dúfam, že mi to nevyberie ten kopíník na dva ťahy. Možno, že aj hej. Čiže v Bratislave zaparkujem toho Great Engineera a už chcem ukončiť zase video. No, vystrel to tam. 300 hrmených. 400 hrmených. Tak. Trebušet. Čapni mu tam. OK. Kopíny mi to nevezme, lebo sa posunul dole. Čiže som mal šťastie. No a tu si ešte počkám ďalšie kolo, nech to on... Nech ho sejme.
Aj tak ho neviem doraziť na jeden pokus. Len dúfam, že tu sa ne... Jak z toho hore nepopne, neobjaví nový nejaký lamer. Dobre, tento scout už má dve povýšenia, takže to je zbytočné. Sice no, proti tým účišníkom by som si mohol zabojovať. To je plus pár peňazí. Čo to je generál Merica? Ty oddychuj s alertom. Taborík, nájde v paži. No, social policy. Great merchant o 25% skôr, alebo si môžem kupovať landknechtov, ktorí sú myslím o polovicu lacnejší než kopijníci a viem ich kupovať asi aj za vieru. A nemuselo by to byť vôbec zlé, títo landknechti. No ale by som si mohol dať, že keď sú dve jednotky vedľa seba majú 15% v bojovej sile. Nie, ja tu potrebujem to, k tomuto sa dostať. Protekcionizm plus 2 happiness za každú luxusnú surovinu. Teraz získavam plus 4 za striebro, diamanty, marble, farbivo. No proste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 za 8 vecí. A keby som získal ten protekcionizmus teraz, tak je to plus 16 šťastných ľudí. Dobre, dám si tých landknechtov, ak budem to obkecávať. A keďže je to posledný ťah, teda koniec tohto kola, nebudem už zahrávať ďalší ťah, čiže na budúce tu budem potrebovať doťuknúť barbarov. Tu si vyberiem prachy. Tu čakám 4 ťahy na Machu Picchu. Ale o 5 ťahov sa mi až postaví National Epic. O 6 ťahov Borodubur. Tak to bude zaujímavé. Potom tu... O 3 ťahy jedna cesta a potom neviem o koľko ťahov druhá, čiže tu sa mi zlepší ekonomika. Tie mesta premením z pupetov na normálnych pripojím a nechcem. Sledujem, že tu už začína byť moje územie spojité, čo je super. A začína sa tu formovať Československá republika. Sice to vyzerá ako Rusko, ako západná časť Ruska, no ale ok. Dobre, lúčim sa s vami. Majte sa a adie. Boh vám žehná.